Dámy a páni, čaká nás tretí zápas dnešného večera. V krížovej váhe do 90,7 kg na 4x3 minúty. Dovolte mi, aby som vám predstavil oba rohy. V modrej časti stojí zástupca Boxing Team Bartoš Rakovník pod trénerom Patrikom Bartošom. Má 29 rokov, 172 cm, váha 90,7. Medzi profíkmi na konte 3 víťazstva, 3x KO a 1 prehra. Jeho meno je Tomáš Makula. Červený roh zastupuje borec Titan Gym Praha pod koučom Karvátom. Má 24 rokov, 191 cm, váha 90,7 kg. Medzi amatérmi 11 víťazstiev, 1 prehra. Medzi profíkmi 2 zápasy, 2 víťazstva, 2x KO a jeho meno je Christian Rino Lichner. Rozhodcom zápasu bude Slavo Dendis. Tak poďme v rýchlom slade na tretí zápas dnešného večera. Malinký problém s hráničom. Áno, áno. Hádam, toto bude najväčší problém z jeho pohľadu v tomto zápase. Je to pred zápasom, je to fajn. V zápase je to horšie, keď ho nemáš. Poďme na to. Makula versus Lichner, tretí zápas tohto večera. Obidva boxery, to isté garde. No ale hneď na úvod je vidno veľký výškový rozdiel. Tak. A predná tam prechádza pomerne ľahko. A teraz vidíme, že skrátil vzdialenosť. No, Lichner je takmer o 19 cm, konkrétne vyšší. A teraz krásny spodok, ale... Tým pádom aj rozpätie ruky na tvrdé údery, teraz ktoré dáva svojmu súperovi, ten je vo veľkej defenzíve. No ale ušiel z toho a okamžite kontruje. Presne tak. Vyzeralo to, ako keby to zabel na chvíľku, ale v momente sa naštartoval, presne tak. Lichner sa tam snaží teraz o zdviháky a tento prešiel. Tento úder prešiel a teraz opäť teda vypadol ten chránič. Teraz, že je to horšie, ale vidíme, že sa ešte naozaj pokusí pokračovať. Ale bol to naozaj nepríjemný spodok. Tie rebra možno, že budú načaté po tomto údere. Počuli sme to, ako to lusklo krásne. Ale vidíme, že tým ho ešte podporuje. A bude sa pokračovať. Makula je späť. Toto vlastne mala byť jeho taktika. Pekne sa natlačiť, skrátiť to a skúsiť niečo vyhodiť, pretože na diaľku to bude veľmi ťažké. No, netrvalo to dlho a Lichner opäť aktívnejší a prinútil svojho súpera len sa brániť. Ale vidíme, Lichner to pekne časuje, priskočí, vyhodí úder, potom sa vráti naspäť. Pracuje so vzdialenosťou, aj keď teraz sa krásne podarila skrátiť vzdialenosť. Opäť ten spodok, no. Ja si myslím, že tamto bude trošku načaté ten spodok. No, Makulov tým opäť nabadal svojho zverenca, aby išiel preč z rohu. To sa mu síce podarilo, ale opäť je na letivé a opäť jeho súper dáva tvrdé rany. Presne tak, hlavne všetky prechádzajú. A Makula s tým má trošičku problémy. Teraz vyrazil trošku bez hlavou, bez krytu a opäť tam prešla. No opäť na malú chvíľu, ako by bolo vidno, že zaváhala. Toto sú opäť ďalšie tvrdé údery, ktoré dáva Lichner. Tvrdé spodky a prešiel aj tento vrch a vidíme tam krv tvári. Je tam nejaký cut.
Lichner trošku teraz rozhodca zmiatol. Tak, A je opäť. to koniec. Mali sme to z prvej ruky, pretože sme priamo pri rohu, v ktorom bol Makula. Takže opäť červený roh je 3-0 víťazný. pre červených. Presne tak. A prvé kolo. Ak by to bolo v fotbalovej tematike, tak Slovan Spartak 0-3. Auč. No a domáci zápas si to užíva. Tak si poďme vypočuť oficiálne vyhlásenie výsledkov tretieho zápasu dnešného večera. Dámy a páni, v rámci tretieho zápasu dnešného večera víťazí po 2 minútach a 53 sekundách na TKO roh červený Christian Rino Lichner. No a jeho dokonalá bilancia 3-0. 3-krát KO. Christian, pomerne jasný zápas v tvojom podaní. Užil si víťazstvo. Aké máš pocity aktuálne? No, cítim sa super. Celý deň som sa cítil super, tešil som sa na tento zápas. Hlavne na túto atmosféru. Bože, to je fakt jak droga toto. Úplne dokonalé. No a bolo to výborné. A verím, že títo ľudia ma budú vydať čím ďalej viac, lebo no, budete u mňa ešte počuť. Nie raz. Takže no, ďakujem všetkým, že ste tu. A idem si po všetko. Idem si fakt po všetko. Budete o mne počuť. Kariéra medzi profikmi rozbehnutá vynikajúco. 3 výhry, 3-krát ukončenie. Veľmi rýchly spôsob, ako sa dostať čo najvyššie. Čo teraz možno plánuješ s tímom? No, Dobre, uvidíme, čo povie dobre. pán tréner. S ním sa vždy poradím o každom jednom zápase, ale určite by som chcel čo najskôr ďalší zápas, kľudne, kto bude chceť, ja zoberiem, čo bude treba. Nemám problém, fakt sa teším. Ja milujem tento šport a som rád, že niekto tu robí takéto veci pre box, lebo to už je v dnešnej dobe málo. Je to tak, dámy a páni, dnes sa nám uviedol v Leviciach fantastickým dojmom Christian Rino Lichner. Držíme palce v kariére a možno sa znova vidíme v ringu. Čau.